Milovníci hodovej zábavy si počas víkendu prišli na svoje. Mesto spolu s farnosťou zorganizovalo hody na mravenisku. Stalo sa tak pri príležitosti Sviatku svätého Ladislava, ktorému je ako jednému z patronov kostol na mravenisku zasvetený. Nachádzame sa na mravenisku, kde mesto Topolčany v spolupráci s farou si pripravilo hody na mravenisku pri príležitosti svätého Ladislava. Pozvali sme sem ľudí, pripravili sme si pre obyvateľov tejto časti aj celého mesta kultúrny program, zábavu pre deti a nejaké malé občerstvenie. Zase sme sa dostali do júna, dostali sme sa k Sviatku svätého Ladislava, ktorému je zasvetený aj náš chrám na mravenisku. Hoci teda hody sa na mravenisku oslavujú, alebo mali by sa oslavovať v máji, kedy bol chrám konsekrovaný, ale keďže v tomto období vždy je počasie, ktoré nie je vyhovujúce pre takéto vonkajšie aktivity, tak už po niekoľko rokov sme sa rozhodli, že to robíme na svätého Ladislava. A tak vidíte, práve sme prišli zo svätej omše, bola svätá omša, pretože naozaj hody sa spájajú s chrámom a budeme tu mať podujatie, budeme zároveň požehnávať, ale aj otvárať slávnostne detské ihrisko Rodinka, ktoré sme umiestnili práve do areálu tejto základnej školy na naše pozemky mestské. Bolo aj požehnané detské ihrisko, na ktoré bolo postavené práve vďaka mestu Topolčany. Modlili sme sa o bezpečenstvo pre deti, ktoré tam už dneska poriadne skáču. A teraz bude ďalší program. Nechýbala dobrá kofola a pivo a účastníci si pochutnali i na skvelom guláši. Samozrejmosťou boli kolotoče, jazda na koni a kultúrny program. Ja verím, že je pripravený výborný program, je pripravený určite výborný guláš, ktorý sme tu popoludní varili a také drobné občerstvenie, že sa tu porozprávame, posedíme si, spoločensky sa spolu zabavíme. Teraz oslavujeme Deň svätého Ladislava, ktorý sme zorganizovali ako farnosť svätého Gojazda a mesto Topolčany. Farnosť je síce svätého Gojazda, ale náš kostol je zasvetený svätému Gojazdovi a svätému Ladislavovi. Preto máme aj tento sviatok, na ktorý sú pozvaní nielen naši farníci, ale všetci tí, čo bývajú v Topolčanoch. Začalo sa to svetou omšou práve na úmysel Topolčan, všetkých občanov o požehnanie, Božiu ochranu. A teraz pokračujeme v tých oslavách svätého Ladislava aj nejakým spevom. Jakú špecialitu ste dneska pripravili? No, je to klasický bravčový guláš a je to s nádychom po divine. Čiže je tam tymián, jalovec, majorán, no také, jak keby sme varili z diviaka, dajme tomu. Veľmi sa teším, že sa môžem zúčastniť takéto akcie, pretože toto je moja srdcovka. Ja som tuto otvárala školskú jedáleň a otvárali sme aj základný kameň, pán kanoník, nebohý pán Božko Osol. On teda to všetko uviedol a ja som vedľa neho stála. A ďakujem Pánu Bohu, že som dožila toľkéto roky, lebo toto bolo moje pracovisko. Ja som tu varila v školskej jedálni dlhé roky až do dôchodku. Teším sa, že som tu, že takýto areál je tu v našom kraji, alebo ja tu blízo aj bývam a vediem spevackú skupinu, ktorú teda využívame v kostole na programoch. Aj dneska budeme spievať pesničky, ktoré sme sa naučili pre vás, pre obecenstvo, pre všetkých. No je to veľká udalosť pre túto časť mesta a som rád, že môžem ako medzi nimi byť, aj keď štreka delí mesto na dve časti, ale rád sa zúčastňujem tejto slávnosti, ktorá
má veľký význam pre túto časť mesta. Navarím pre celú rodinu, celá rodina sa stretneme a hodujeme. Bola, kedy tie hody bývali veselé. Konečne vypadneme z bytu a ideme von medzi ľudí, lebo už ako dôchodcovia len záhrada, byt, no a už aj dovolenka bola, takže teraz môžem pochváliť, tak môžeme ísť aj von a potešiť sa. To stretávame ľudí, ešte akorát s mužom hovoríme, že tých našich vrstovníkov je tu pomerne málo, že sú tu mladí ľudia s rodinami. Ja mám vnúčence v Bratislave, takže sme sa mohli len tak vybrať párom, to tu popozerať, potešiť sa a stretnúť dobrých ľudí. Ja sa teším, že sú hody, lebo ja som z takého kraja, kde sa hody kedysi na dedine oslavovali húsacinou, kačacinou, ale toto ide hlavne o stretnutia sa so svojimi známymi a pekne nám dievčence zaspievajú, tak sa zabavíme. O to nám ide.